Daniel Hevier, nám sa ešte stále nechce spať. Uspávanka pre trpaslíka. Bol raz jeden trpaslík. Nebol to hociaký trpaslík, ale záhradný, sadrový, vymaľovaný trpaslík. Stal v záhone kvetov a cítil sa ako v 7. nebi. Kvety rozváňali a trpaslíkovi sa od spokojnosti natriasal zvonček na konci čapice. Stál tam naširoko rozkročený ako námorný kapitán na svojom parníku. Vypínal sa a cítil sa ako výstavný kus. Však si ho aj všetci okoloidúci všímali. Aha, mami, trpaslík! Kričali deti, ktoré už vedeli povedať R. A tie, ktoré to ešte nevedeli, volali. Aha, mami, trpaslík! Verte či neverte, niektoré deti sa vďaka tomu naučili vysloviť R. Ale to je vedľajšie. Dôležitý je trpaslík. Do záhrady ho posadili na jar. Pred trpaslíkovými očami sa diali divy. Kvety rástli, ako by ich šibal čarovným prútikom. Prišlo leto a záhrada bola plná kvetov. Trpaslík až tak oči otváral, potom však zosmutnel. Všetko rastie, len ja nemám šťastie. Som stále taký, akého ma sem dali. Nevyrástol som ani centimetrík. Letel okolo jeden múdry motýľ. Povedal trpaslíkovi. Máš tu najlepšiu trpasličiu veľkosť. Keby si bol menší, bol by si piadi mužík. Keby si bol väčší, bol by si škriatok. Chcel by si byť škriatkom? To slovo sa trpaslíkovi vôbec nepáčilo. Bolo také škrtivé. O niekoľko dní mu však zasa čosi sadlo na nos. Komár. A hneď do ňoho začal píchať. Si ty živý a či neduživý? A pích mu do sadrového nosa. Au, ale si dal. Pichadlo sa mu ohlo a komár s pískaním odletel. K trpaslíkovi doliehali jeho nadávky. Neduživec, neduživý, komára to neuživí. Trpaslík znovu zosmutnel. Vari naozaj nežije? Pohnúť z miesta sa nemôže, poškriabať na čele sa nevie, zabavkať svajky si nesmie. Aký smutný je ten život, taký sadrový. Aj kvetiny zo záhrady pomaly odchádzali. Lupienok po lupienku z nich odpadával, hlavičky im ovísali. Až tam jedného dňa ostali iba vážne a smútočné chryzantémy. Prečo je všade toľko smútku? Spýtal sa trpaslík nahlas. To nie je smútok, to je jeseň, začviríkal vrabec a pristal mu na fajke. Zlé časy sa blížia, panáčik, povedal skúsene. Nemôžeš veriť, už som niečo v živote preskákal. Jeseň je krásna, pricúpkala k ním záhradná žabka. Kamienky sú ešte teplé od slniečka, horšie to bude v zime, keď napadne sneh. Vtedy je najlepšie niekam zaliesť a všetko prespať. Spustil sa k ním na pavučine pavúk a začal omotávať trpaslíka do svojej priadze. A ako sa všetko prespí? Zaujímal sa trpaslík. Jednoducho, zatvoríš oči a spíš a snívajú sa ti krásne sny, vysvetľovala mu žabka. Trpaslík chcel zatvoriť oči, ale nedalo sa mu. Mal ich namaľované, doširoka roztvorené. Mne sa nedá spať, zarmútil sa. Nedá? Zadunel hlboký hlas nad ním. Patril košatému orechu. Všetko sa dá. A spustil trpaslíkovi 2 suché orechové listy z koruny. Pristali mu na tvári a zakryli obe oči ako teplé dlane. A ja ti do spánku zaspievam uspávanku. Zašumel orech a spustil. A kto by bol zvedavý na tú uspávanku, tu je. Všetko sa dá, jesenný list z výšky padá. Očká vám hneď zakrie, ach, ten spánok sladký je. Dobrú noc, trpaslík.